Ahoj, vítam vás pri ďalšom dieli, ktorý je zo série Single Player Minecraft a je to štvrtý diel. Či tretí? Štvrtý, no, dobre. Kde som tak trošku si tento baráčik vynovil, som si do takéto pekné obrazy, postielku spravil. A vidíte? Jak som si ho vykrášlil, senka sa dá luxusné okienka, dvere. Potom tu máme zabudovanú truhlu, v ktorej je koul. Samozrejme pod truhlou s koulom musí byť česty, ktoré sú tu. A ty si dostaneme ďalej. Tu máme piecky a tu máme crafting. Pekne tak uložil do zeme. A teraz tie pozitívne veci, ktoré ma strašne nadchli a pozbudili, takže tu nás sme mali nástroje na stavenie, ktoré som už aj trošku tak využil, čo bol kobul, ešte mi ho zostalo. A tu na nové veci môžete si hneď čo vie do očí, je toľko veľa ironu a diamanty. Ako som sľúbil, že budem kopať na to, čo dneska budeme stavať, čo budú tieto schody dole. Ešte pri tom sa porozprávame, bude, že som bol ťažiť ten kobl a proste ťažím a obrovská skňa, to vám musím niekedy ukázať a v nej bol toľko veľa surovín, že ma išlo z toho dať na zem a ako môžete vidieť, sa mi pošťastil tých 14 diamantov, najprv som našiel 7, potom som našiel 4 a potom 3, takže úplné šťastie. Gunpowder, celkom dobré veci, teda už máme 200 ironu, to je tiež celkom v pohode. A o koule ani nehovorím, tu máme prázdne piecky a tu ja som si takto vybudoval také malé schodisko a tu na taký malý balkónik, ktorý takto bude pekný výhľad na okolie a rozmýšľal som, čo spravím, tak tu by som si postavil takú veľkú halu, alebo neviem, či by to bola hala, alebo by som si takto ohraničil nejaké ploty, boky a tu by sme pestovali zeleninu, ovocie a hlavne stromy, tam dole by sme dávali bambusy a teda. A s tým dole ešte popracujem. Tu by sme, no presne tam, tak tam by sme postavili taký malý domček, v ktorom by boli také nástroje, lebo tu by sme si spravili také obrovské bane, ktoré sa budú schádzať dolu. Toto by sme trošku zrovnali, tam som už ťažil coal. A potom by sme pod tým, presne tam, kde ukazujem, by sme si spravili taký krásny domček, ktorý by boli takto skla na bokoch a proste by to vyzeralo epicky, tam by sme mali postielku a všetko. Tento domček, tu by sme mohli mať napríklad nástroje na to pestovanie a tam bude sklad, čo som si práve pripravil a ďalšie schody také obrovské, čo takto som si vyhraničil, tak pôjdu luxusné s červenou vlnou okolesené takto dole do jazierka a tu už sa bude rozdiel, napríklad tam bude enchant, tak toto bude pekné cestičky, mostičky, všetko možné, bude tam erotic shop aj keď sa tam nebude nič predávať, ale no ešte s tým máme veľa práce a to si to dáme na 4 a kľudne chcete, lebo ja teraz neviem z akého bloku mám takto postaviť, či mám dať cobblestoneové, nie slabie, jak sa to volá, cobblestone stair, alebo to mám dať stonebrickovými. Tak ak by ste mi prosím pomohli, by som bol veľmi šťastný. A k tomu ťaženiu ešte tých 14 diamantov, ktoré som našiel takto, s tým som bol neskutočne spokojný, ako som tu skákal od radosti, aj keď to bolo dosť náhodné, keď som ani diamanty nechcel, iba som kopal rovno, tak narazím na jaskyňu, aspoň si nejaké spravím zásoby ironu a koulu a proste jaskyňa viedla do druhej a potom sa to rozdvojovalo a už som
mal zrazu 7D a potom som si povedal, že by som už mohol aj trošku branch miningu skúsiť a tak som našiel ďalšie dva náleziska, kde boli 4 a potom 3. Koblu mám celkom dosť, ešte tieto strany, tak to dám jeden blok navyše, kde si dám torču a to by bolo tak pekné, aspoň myslím. Inak toto miesto som si dal aj do fullscreena, mám to na obrazovke, lebo to sa fakt nenájde takéto krásne miesto. Ak si to všimnete, tak keby tento roh bol trošku posunutý sem, tak by to vyzeralo ako taká polka srdca. Tak som si aj myslel, že z redstoneového Block of Redstone teda by sme spravili také obrovské srdce, ktoré bude a predtým budú redstoneové lampy a preto by sme spravili nejaký taký pekné srdiečko. To by sme jazdili na loďkách, išli sme dole do nejakých tunelov a spravili sa to aj nejaký menší parkour, ktorý by mohol byť tam na tej hore. A proste ešte máme s tým veľa plány a celý diel hovorím takže a dúfam, že mi to vydrží, že nejako mi tento Minecraft nespadne a dúfam, že ani toto video. Tak, to by sme mali. Tak tu napôjdu tie obrovské schody, takéto obrovské, ktorý už som si rozhodol bude s tou brikou. Briky veľmi nechcem používať, keďže to nie je zase až tak ťažké nájsť, ale zabere to veľa práce aj s vypaľovaním a všetko. Tak briky možno, ak tak budú z nich ten parkour alebo ešte niečo. Vlastne na čo idem hore? Takže sem a sem. No. Tak. Tak tu postavím ešte jeden blok okolo toho. A keď to z tohto veľmi dobre neukáže, či by som to náhodou nedal zo stone bricku. Hej, potom by som to mohol dať zo stone bricku, ale vlastne keď to majú byť takéto hradby, tak to necháme takto. Vieš čo? Pekné to pekné a mne sa to osobne páči, čo je asi najhlavnejšie. A ak by ste chceli, ja po prípade nie teraz ani v budúcich 10-20 videách, keďže ešte tí moji odoberatelia sa pohybujú od 0 do jednotky, takže teraz ešte nie a by som spravil súťaž, kde by som sa pýtal rôzne otázky z mojich sérií, ktoré by spočívajú v tom, čo som povedal, alebo niečo, čo som použil, alebo respektíve nepoužil. To bol skôr taký menší quiz a nebol by to o tom, kto to prvý napíše do chatu, ale koho meno si vylosujem si 3 a z tých 3 si vylosujeme jedného, ktorý môže si dať návrh, čo by som mohol postaviť. Ale ak by som to vlastne usporiadal aj, ak by sa mi to chcelo a vydržal by som v tom, tak by to bolo okolo toho 30. až 40. dielu, kde by som to už toto všetko mal celkom pekne rozostávané. A toto by bolo asi tak k tomuto dielu všetko. A ešte to musíme dostavať, takto pekne, hop. No, výborné. Takže ešte si povieme, čo spravím do budúceho dielu, tak to bude, že by som si mohol premyslieť, čo by som spravil tie steny z chladu, by sme robili sklad. Potom tieto schody by som si pomerne celkom dosť naťažil cobblestone a vypálil ho, aby sme mohli spraviť z tých stone brick slabov, alebo by sme spravili z cobblestoneových slabov. To ešte neviem a no, potom v ďalšom dieli by sme mohli minovať a dúfam, že toto video sa vám ako tak celkom páčilo. Nezabudnite dať like a odber, ale samozrejme, ak sa to vám páčilo, ak nie, tak ja vás ničomu nenutím, nemusíte nič robiť. Takže ahoj.